Vidíte, zase stalo to, čo minule. Malá panna nepadla. Podkopáva mi hra nohy. To je nejaký bug, alebo čo ja nevím. Zdravím ľudia, tu je Marcická hra Dead by Daylight a keďže sme sa dozvedeli smutnú správu, že Behavior Interactive príde o licenciu do Stranger Things, tak prečo si nezahrať za preživších, ktorých už neuvidíme, kto si to do 17. novembra nekúpi a mám tu Nancy práve s novým outfitom, ktorý som zobral, ktorý ak si tiež nekúpite, už nebude pre vás dostupný, nič mne by mal zostať. Tak idem to skúsiť za Nancy. Tento oblek sa mi ľúbi, je čo dievnom sexica, ty kokos, normálne, že? Farmu sme dostali, pozri tie ohony. Dobre, jej bola vidieť tvár. Bez make-upu. Dobre, poďme na to. Vidím, že máme tu ďalšiu Nancy aj Steve'a. Ľudia sa chcú pochváliť, že to majú. Tak ale prečo nie? Ináč je to fakt dosť bolestivá rana, ako ozaj, akože to len šíbe. To vieme, že už Behavior Interactive sa nebude nič snažiť získať od Netflixu. Sa na nich vykašľú. Aj keď čítal som, že vraj takéto veci, že to ozaj vydrží maximálne 2 roky. Pri Netflixe. Že buci, keď chcete niečo licencovať od nich, buď si to licencujete komplet celé, úplne celé to univerzum. Keď si ho nezoberete celé, tak vám vydrží len 2 roky. No a samozrejme, už len licencia za Demogorgona, Nancy, Steve'a a tú mapu. Týchto pár položek už je neskutočne drahý. A keby zoberú kompletne celú tú licenciu, to by bola taká suma, že to by sa nedoplatili. To by sa im nevyplatilo. Dneska sa z tých licencií žije, je to kruté. A je to škoda, že už proste nedočkáme sa žiadnych skinov. Ja som očakával, že možno nejaký skin Hoopera by sme sa mohli dočkať, čo bolo v seriáli, alebo nejakých ďalších postav, čo tam boli. Keď už zo Steve'a sa nám stal Jonathan Byers, tak nevidel by som problém, že by sme tam uvideli Dustina alebo ďalšie tie postavy. Vypadne nejaký nový killer alebo čo sa objeví v tom seriáli. Ešte len Ghostface ide po nás. Jasné, že som ho nepočul tým pádom. Ma nejde spomne za mnou alebo čo? Nepáči sa mi, že krvácam. Čo vám budem hovoriť? Skúsim sa tu ukryť a vyliečiť. Tam nahrá zarinu. Obsícia mi to prezradila. Pohoda. Už len dva zostávajú, že normálne by to bolo škoda prehrať celkovo. Alebo že oni by utiekli a ja nie. No ne. Tu sa vyliečím a pôjdem na ten generátor. Ježiši Kriste. On ju nahanal len tak mimochodom. Asi si istá, že si ho stracila? Aktivoval stealth mod a sme prdeli. Ale čo ty chceš, prestan? Tu blíkáš. A dúfam, že chlapci robá hen tam. Bola čo. No. Tu plačeš, blíkáš, nemusíš blíkať, ja to vidím.
a dojde sem, ne? S ním spolupracuje nejako tajne. Aj tu je možné, tu je možné všetko. A chlapec už tam ide. Kocúrik Perk ma na to upozornil. Nahána ju a už zbadal mna. Zbavil sa toho módu, aspoň myslím. Ďakujem kocúrik za upozornenie. Opäť u bachol. Ja sa vrátim, bolo to sem došlo robiť. Áno, moja sestra. Jednovaječná. Máte tu dve sexy terénu generátory. To sa len tak nevidí. Ktorá je krajšia. Teraz. Ja si myslím, že tá moja... A opravíme to a ideme do prdele. To je priam skvelé. Čo teraz? Čo teraz? Dúfam, že nepríde sem. A on sem prichádza. Herkules, hen tu zvesili. Keď tam prišiel, tak snad aj odišiel. Ježiši Kriste, ja som sa jak lako, bože. Hen to je krava, hen tak preskakuje. Prezdala za svoju pozíciu. Ja som si myslel, že to je on. Kokos, takéto infarkty mi tu robí. Reku, idem k tej druhej bráne, hen tam robí kraviny. Bodaj by ju tam zabil. Robila tam sprostosti. A keď idú oni preč, idem aj ja. Hen tá nech tam trpí. No super. Toto bolo príjemné. Potešilo ma to. Chlapci hrajú v public teste s Pinheadom a ja som tu. No, tak som tu so Steveom. Tento oblek mal v prvej sérii, hned v prvom dieli. A aj to je škoda. Keby proste... Stále máme tu licenciu, príde štvrtá séria. Budúci rok, Stranger Things. Budú mať nejaké nové oblečky. Mohli sme... Získať novú kozmetiku, obleky nejaké z tých sérií, áno, však Steve je tu aj zmrzlinár. Má to tu, ne, ten oblek zmrzlinára, keďže bol zmrzlinár v tretej sérii. Je to škoda, sakra. A hovorím, už z neho bol aj ten Jonathan Bayer, že ako som spomínal. S Billom tu opravujem. A niekto nám veľmi rýchlo dostal detektíva. Snad nie je možné. To je smola. Vidno, že to je nejaký amatér, ten detektív. Dobre, však nech ide, ja to skúsim dorobiť. Pohoda, jahoda. No dávaj, voľa komu to trvá, že? To bude hotové. Ten zranený trtko sem došol, tak poď sem. A radšej nie. To je Deathslinger, zmrt. Nemám ho rád. A ja sa bojím, idem preč. To je Winnetou hento. Zmutovaný Winnetou. Snad nekecam, a povedal som pravdu. Detektív skončil, čo to? To už hotovo. To sa neoplatí. Ho zachraňovať. Treba robiť. No pekné, hajzl. Dobre. Som tu na záchodoch, či čo som tu? Spacha. Volakom padne mydlo na zem a... Hotovo. To hentoho už dokončí.
Chlapec sa dal dohromady, čo už bude končiť. Je to bieda teraz, no. Detektív je na pokraji smrti, opravený generátor je iba jeden. Ja som tu na verejných záchodoch, sprchách. Bill nám padol na zem. Fúr lepšie, než keby to mydlo padne asi, že? Lebo sú tu sami chlapi teraz. Takže ani ženy sem nedojdu. Nič. Sme v klube homosexuálov. Ja to tu dokončím. Pojdem ďalej. Nepojdem pre Billa. Ani nemusím. Starý Vinetu už ide po mne. Je blízko, lepšie povedané. Veľmi blízko Vinetu aj vie o mne, bohužiaľ. Kto vie, možno to je šetrné. Kto vie, no nestihol som to, sakra. Dal ma na jednu ranu, pretože má Hex Derul Hope. To je smola, takto sme stratení. Sme stratení. Akorát nám na to padlo. Chlapci ste stratení. Má Hex Derul Hope. Je to náš koniec. Hotovo. Aj keď pre mňa niekto príde, kým to bude mať aktívne, nemá to význam. Vôbec žiadny. Ale pod starým. Keď to vyhráme, dáme anál. Čo sa nestane? Hotovo, popadáme aj muchy. Detektív ide preč, skončil. A hotovo. Je to škoda, že má taký hnusný perk, hajzl. A už ho má aktívny, hotovo. Aspoň keby som mu ho vypol a to by bolo všetko, bol by som šťastný. Ale tak čo už. No hotovo, konec, čistý. Čo si mete? S tým sa mi zapol, nechtiac. Keď som dával šprint, stlačil som aj tab, no čo už. Nedával som si pozor. Bol som moc nervózny. To už len dotáhame a konec. Hotovo. Do prdele. Ďako nepustím to, budem sa držať dokedy sa dá. Dovidenia. A hotovo. Pageta je dole. Druhá špageta mrada teraz od toho dole a hotovo. Môžeš mi dať masáž. Dobre, ďakujem. Nemá zmysel sa len liečiť, keď padne človek na jednu ranu a keďže ešte mám aktívny ten decisive strike, tak prečo nie? Skúsim zebrať starého. Ježiši Kriste! Jen tak? Dobre, no. Dá dole starého a koniec. Ale však aj to treba. Zoberieme si aspoň body z toho recover. Normálne nechápem, že toho starého ešte nedostal, ale ešte určite ide po mne.
Ty starý, nemáš ten perk, že staneš sám. Nemáš to. Aspoň sme to mohli pobehať. Dobre, dostal starého. No starý sa z toho oslobodil. Asi si ho dať dole paletu, alebo čo. Starý to nemá. Trtko. A hotovo. Špageta je dole. Zabíja ho ručné. Možno tak zabíja im na... Dostal krutú smrť. Poslednému idem naproti, ale je mi to fú. No, idem aj ja, nebude to ani vidieť. Moc. Presne toto sa stalo s touto licenciou. Tak to skončilo. Hotovo. Presne toto sa stalo. Presne toto sa stane 17. novembra, čo sme teraz videli. Ja ako za Demogorgona moc nehrám, ale on má svojich fans. Ja to chápem, pohoda. Nemám proti tomu nič, tak je to cool. Ako tak, vyrobte si z tejto hry nádeje s ním, to je ako v žiadnom prípade. Skrátka, mne to s ním nejde. Každý hráč je dobrý s iným killerom. Má svoje obľúbené a všetko. Tu vyzím starého. Ja už som dal tento hit a som celkom spokojný. Čo tu? Ideme ho zavesiť. Tu ten Hexdrawing perk mi pripadá s Demogorgonom aj taký zbytočný. Ale nevadí. Dáme si portálik, aj keď nemáme druhý vytvorený, tak... Je nám to predplatné, neviem, že opravili henten. Ale musím chodiť. Starého dali dole, no. Čo už? Skúsime, možno mi to likvidujú. Chlapci tu boli pred chvíľu. Nea bola preňho. Či nie? Áno, Nea, dobre hovorím. Pojde cez okno, nemám to tu rád, týto veci. Likvidujú mi jeden ten upside. Som rád, že som ho hitol. Možno sa mi zadarí, ja by som bol veľce rád. Toto som nezarátalo sa to. Toto sa stáva, to je voláka novinka. Sami ste to počuli. Zahučala a nezapočítalo sa to. Ale dostali sme ju. Nejaký Denizanul hrá alebo čo. Je skvelé, že vešáme ďalšieho. Vy si ďalší človek. Nemáme barbecue and chili, lebo sme idioti. Už sme ho ani nedostali. Dobre. Ale zebral som jej to aspoň. A idem po nej. Keďže som ho hitol hneď, tak to není až taká... Toto je nepríjemné. Aj toto bolo dosť nepríjemné. To ma to zagolelo, pichlo ma v kolene normálne. No, hotovo. Ona sa bola, že tam vyhovala špína. Rýchlo ju zebrať. Rýchlo. A prejdzíme aj tady to rýchlo, čo? Výborné. Tu máme už na smrť, no.
Hovorím, jeden ten portál mi zlikvidovali. Jejda. Keď pojede... Ja som tam najprv bol ako ho videl normálne, ozaj. No už tu nebudú. To je jasné. Starý, tu dýcha, smrdí. Dobre, no henta asi došla, že tu dávajú zároveňte. Ja som hitol starého, tak idem za starým. Bolo to mi zničil toto, normálne som to počul teraz. Ako bolo by dobre aj tú Neu dokončiť, ona by bola už mŕtvá, tuším mi šla henta. Neviem. Ale... Dobre si starého. Bolo to sem išol, ale však to už odešol. Ale prestan. Nechcem sa ukvapiť. Nikon! Nebude už. Však nikto nekrváca, nič tu není. Dobre. Dáme. Dajme. Lekvár z prdele. Hentá sa dala dokopy. Robím chybu, že kemping. To sa tu nerobí. A bola to tam už ide. Tak, prečo nie? Bola to... Tá, čo dáva borové time. To rozhodla smrdie. Ty čo tu chceš, starý? Ale zahentím, nejdem. Načne si aj tohto. A idem preč, ako. Nebudem tu. Ale proste načne si toho človeka. Prehen toho bola do ide. Výborné. To kašľa na to. Zbavme sa tohto človeka už. Skvelé. Hodné. Však majú 4 generátory stále a jeden už je fuč. Neu keď dostanem takisto. Pome. Máme Hex ruiny a tu je Vlado zranený. Áno, tá šikmovka. Čož je skvelé. Pome. Ju, nemáme ešte na čatu, ide prvýkrát. Joj, no, už som dostal ranku teraz. Tak sa idem o toto tu postarať. Nakolujú. Jaj, dobre. Tu nedošol nikto, ale idem okolo. Je mi jasné, že dojdu, proste musím niekoho stretnúť. Dobre, ja sa zase tak takticky vrácim, že áno, kontrola. A tam už ide. Ne, a ide. Vyšlo to? Celkovo. Tak ide znova, prečo nie? A tá sa ukryla niekde. Možno aj kúsek odtiaľ to dolí. To bolo také taktické, že idem to tam ja pozrieť a... Vyšlo to. Bolo dobré, že ako táto nič nemala nejak. Alebo nepoužila. Čo sa robí? Alebo robilo. No. Poďme spátky. Mohol som sa tam udržiavať dlhšie. Tam je, vidíte to?
Hen ten pre ňu došel. Takto tu vykudujem rýchlo. Hen to je stromokocúr, hen ten. Asi. Nechcel som to obchádzať. Nepočujem mu. To je blbé. Vidíte, zase stalo to, čo minule. Mala pannu, nepadla. Podkopáva mi hra nohy. To je nejaký bug, alebo čo ja neviem. Zeskočila dole? To je Nea, však není problém. Ja som nikoho našol. Dobre. Tady si dobre. Kde si? Však ona by mala byť už mŕtvá, ne? Hotovo. Skvelé. Toto. Dobre. Tu nebude nič, môžem do toho akorát tak bochnúť. Tu by mali také spekla šťastie, že im mali kľúč. Utiekli by. Alebo to nejak ja pohnojím, neviem. Ja ho som už zavesil. Jeho nehal ležať na zemi, aby som sa neohrozil tým poklopom. Trošku sa bojím. Ja som není taký, že nehávam to tak, že nehávam ich ležať alebo čo. Tu sa rád zbavím tej palety, ako nemám s tým problém. Okolo tohto domku je to dosť otravné, tie palety, je dobré sa ich zbaviť. Tu mám ešte aj podzemie, no. Starý! A hovorím, ja ju tu nechám. Ešte se mnou aj tak volá ako vysere. Aj keď ho postaví. Ona je zranená, mohol by som mu počuť. Nič som nezistil. Ale hýbaj ty. Zavesím ho tam dole. Hovorím, ja som taký není. Keď henta uteče, tak uteče. Ale skúsime to nedopustiť. Možno tam aj dojde. Čo by taký nebolo zlé, akože. Svojím spôsobom. Ale ona sa skrýva, volá sa v kríkoch. Docikaná. Nemal som to robiť. Som urobil chybu. Som blázen.
No to bol hned utekla, ona na to čakala. Normálne ináč by som s ním vyhral, a to hovorím, s tým moc nehrávam. Je to škoda. No. Emblem som dostal. No. Takže tak no, reku. Keď sme sa dozvedeli tieto správy, že Stranger Things skončí v Dead by Daylight, reku, urobím si také video. Nedalo by sa povedať, že rozlúčkové, možno si ešte nejaké urobíme, ak nie, tak toto bude to rozlúčkové. Takže tak, čest pamiatke tomuto, ale hovorím, do 17. novembra toto nemá, máte čas to získať. Podľa mňa fajné. Škoda, že sme nedostali tú poslednú, že? Pokazil som to, no. Tak, nech sa vám darí, nezabudnite dať like, komentár a hlavne odber, budem vám za to veľmi vďačný. Majte sa zatiaľ.